24 Days of Rum, deň 23. Tento rum vznikol zo súdov, na ktoré výrobcovia zabudli. Poďme sa pozrieť, či si za to zaslúžia pochvalu alebo nie. V okienku 23 sa v rumovom kalendári 24 Days of Rum nachádza Chairman's Reserve The Forgotten Casks. Pôvod: Svätá Lucia. Destilácia: Coffee Column Still a Pot Still. Zrenie: súdy po bourbóne 7 až 8 rokov, 40% alkoholu. Zaujímavosť: tento rum údajne vznikol tak, že keď destilériu v roku 2007 zachvátil požiar, niektoré súdy boli pred ohňom ukryté, zabudlo sa na ne a tým pádom zreli dlhšie ako mali. Po ich znovu objavení sa výrobcovia rozhodli, že ich vydajú ako novú edíciu s názvom Forgotten Casks. Poďme to teda ochutnať. Vo vôni má tento rum pekný ovocno-drevitý charakter. Z toho ovocia tam cítim ananás, nejaké citrusy, no okrem dreva je tam ešte cítiť bourbónová vanilka. V chuti je tento rum chuťovo pekne intenzívny, na to, že má iba 40% alkoholu. Tie dominantné chute sú veľmi podobné ako vo vôni. Ako musím povedať, že toto vôbec nie je zlé. Ak 24 Days otváraš zároveň so mnou, daj mi do komentára vedieť, ako ti táto vzorka chutila. No a zajtra sa nezabudni vrátiť pre posledné video.